Aké veci musíš sledovať ako ručný vodič počas jazdy? Tak v podstate sledujem rýchlosť a návestidla, ktoré ma informujú o buď voľnosti trate, alebo mi prikazujú nejaké zníženie rýchlosti. Tlak v brzdovom potrubí, v podstate elektrickú energiu, napätie, alebo proste elektrínu v drátoch. Sledujem samotnú trať, či tam není niečo, čo tam nemá byť. Sledujem trakčné vedenie, či není niekde si zalomené, alebo není kde si nejaký problém, aby som náhodou nepoškodil zberač alebo niečo na taký štýl. No a v podstate sledujem čas, aby som vedel, že či ako sám v rámci cestovného poriadku akože udržujeme rýchlosť a že ako ideme, či meškáme, či máme náskok. Lebo keď má človek náskok, tak môže troška zvolniť, že proste prejde troška akože pomalšie a príde do tej stanice na čas ako má. Keď zase má že mešká, tak dá sa to troška stiahnuť, hej. Že vieš akože pridať trošku. No nie pridať v tom zmysle, že by som išiel 140, kde môžem ísť maximálne 140 a poviem 160, ale tak čo ja viem, keď budem brzdiť na 100, tak nebudem brzdiť o kilometr pozvolna výbehom, hej, že proste nechám to gravitáciou spomaliť kvázi, ale proste zabrzdím to vzduchom, že proste budem ťahať do nejakej miery, potom pribrzdím, že by som to eliminoval tu vlastne ten úsek, kde idem proste nejak pomalšie, vieš, aby som proste stále šiel tou maximálnou traťovou rýchlosťou. A maximálna rýchlosť je u nás aká? U nás 160. 160. A vyťahlo by to aj viac, ne?